Dobre. Takže čo to pre vás znamená, Natália? Prvýkrát vlastne sa zaradila aj beach volejbal do tejto ankety a ste to vyhrali logicky. Čo to pre vás znamená? Ja som veľmi rada, že tá kategória je vôbec, že ten beach volejbal asi už získal takú väčšiu pozornosť, keď už sa vyhlasuje táto. A bolo to veľmi príjemné, lebo som videla, jak vyhrala vlastne Arpencová, ja som s ňou hrávala v šestkách. Mišovi Mastnému som ešte podávala rolopty na tréningoch, keď ho otec trénoval, takže to bola taká veľmi príjemná akcia toto celé. Uh-huh. Ten rok 2014 bol taký prelomový pre vás, získali ste naozaj veľmi, veľmi veľké úspechy, dve podiové umiestnenia v Grand Slame, takže je to aj taký záväzok možno do tej ďalšej sezóny? Je to, my vždy hovoríme, že my by sme chceli tú ďalšiu sezónu mať lepšiu, ako bola tá predtým. Takže ak by toto vyšlo, bolo by to skvelé, lebo už sa počítajú boli na olympiádu, takže je to také, teraz to zase vlastne začína, ale tá štartovacia pozícia je dobrá. Je zima, vonku sneží, teraz sme si pozerali zábery z piesku a z leta, ale vy už určite tvrdo mákate na novú sezónu, hej, je to tak? Zatiaľ trénujeme v hale v Bratislave, ale už 14. februára odlietame na Kanárske ostrovy trénovať, takže už ideme do tepla. Pozreli sme si tu zábery z toho Stavangeru, bolo to veľmi emotívne. Vyvolalo to aj v tebe trošku také spomienky? No opäť zase zimomriavky som mala, takže naozaj s odstupom, keď som videla zase tú radosť, tak zase som sa vlastne tešila znova z toho. To bolo... Je to pekné sa to pozrieť a prečo to znova ten zápas. Jasné. To, čo by si možno vypichla z toho roku 2014? No určite dve medaile. To bolo... To je tak zážitok skvelý, že... To sa nedá opísať, ale to, kto tam bol, tak, alebo aj na tom videu, neviem, čo tak dobre vynotie emócie, ale naozaj to bolo jeden skvelý zážitok a môj najväčší športový, ten bronz zo Stavangeru. Čo sa dá zlepšiť oproti minulej sezóne? No, tak všetko sa dá zlepšiť, každý robí chyby, takže naozaj treba trénovať a kebyže hráme tak doteraz, tak by to bolo super, lebo sa počítajú boli na olympiádu, takže treba to udržať a dúfam, že budeme zdravé, až nám to vyjde. O tom Rio 2016 sa už asi počúvate všade dokola, hej, lebo je to naozaj taká meta, taký cieľ, takže myslíš na to? Ale blíži sa to tak, že uvidíme. My ste ešte minulý rok hovorili, že škoda, že nie je rok 2015, že už by sa tie boli nám rátali, takže treba možno zopakovať tú sezónu, že to bude tiež také dobré ako tá 2014. Okay. Ďakujem.